Na rade je krátky prehľad správ z nášho regiónu. Mesto Šala opäť rozšíri svoj sortiment týkajúci sa propagačných predmetov mesta. Nitriansky samosprávny kraj podporil tento projekt sumou 1800 eur. Mesto tak onedlho vydá Pexesa, záložky do knižiek a puzzle. Sú to tlačoviny, takže z tejto sumy sa nám podarí vydať niekoľko stoviek týchto predmetov a obyvatelia a návštevníci mesta sa budú môcť tešiť na 3 druhy puzzle a 4 druhy záložiek. Ich grafická podoba by sa mala určiť ešte počas leta. Obyvateľov či návštevníkov mesta by tak mali potešiť už na jeseň.